Zvýšenie konkurencieschopnosti Slovenska a Poľska cez rozvoj diaľničnej infraštruktúry. To bol názov konferencie, ktorá sa organizovala na pôde Mestského úradu v Čaci 20. júna tohto roku. Témou konferencie bola diaľnica D3 ako diaľničné prepojenie Európskeho koridoru medzi Poľskom a Slovenskom v širších dopravných a sídelných súvislostiach i z pohľadu dopravno-inžinierského obsahu spracovaných dokumentácií z pohľadu priorit podnikateľov a investorov. Jedným z aspektov bol aj dopad na rozvoj priemyselného parku v meste Čaca. Na konferencii sa zúčastnili zastupcovia Národnej diaľničnej spoločnosti, predstavitelia Poľskej obchodno-priemyselnej komory, zastupcovia miest Živiec, Bielsko-Biala a predstavitelia Euroregiónu Beskydy. Konferenciu otvoril primátor Čace Milan Gura. Samozrejme som veľmi rád, že dnešná konferencia sa koná v meste Čaca, lebo je veľmi dôležité, aby sme vyvinuli taký určitý tlak na dotknuté orgány, to znamená na ministerstvo dopravy, prípadne na iné inštitúcie a poukázali na dôležitosť prepojenia a výstavby diaľnic Slovensko-Česká hranica, Slovensko-Polská hranica. Má to veľký význam nielen pre Čaco, ale aj pre celé Kysuce, preto lebo my ponúkame aj priemyselný park, v ktorom pri takomto prepojení by sme mohli jednoducho ponúknuť investorom jeden celistvý celok, kde by mohla vyrásť, alebo prípadne mohli vyrásť, nejaké fabriky, ktoré by ponúkali pracovné miesta, tak dôležité pre Čacu a pre celé Kysuce. A preto ja vítam takúto konferenciu a toto je úlohou aj primátora mesta a celej samosprávy, nielen Čace, ale aj na Kysuciach, aby sa stretávali, aby vyvinuli určitý tlak a argumentovali na dotknuté orgány. Ja som veľmi rád, že sa nám podarilo malý obchvat mesta, ktorý sa začne už teraz na jeseň stavať. Ale veľmi dôležité je ešte pokračovanie veľkým diaľničným obchvatom mesta a pokračovanie D3-kou na Slovensko-Českú hranicu a na Slovensko-Polskú hranicu. Touto výstavbou sa samozrejme už samotnou výstavbou vytvoria mnohé pracovné miesta, ale takisto otvoríme krásny priestor v našom priemyselnom parku, kde by určite to investori privítali. Táto konferencia bola zvolaná z dôvodu toho, aby sme dali do povedomenia podnikateľov, občanom a starostom a patričným aj určitým orgánom štátnej správy, aký je problém s dopravou na severe Kysuc. Ten problém je jednoznačne definovaný tým, že nie je dobudovaná infraštruktúra a tým pádom nie sú prepojené ani medzinárodné koridory na Poľsko a na Českú stranu. A Čaca ako mesto obrovsky trpí týmto deficitom. Spôsobuje to nemalé problémy v doprave, nemalé problémy občanov. A takisto potrebujeme do Čace dostať nejakých investorov. Investori sa Čace vyhýbajú z toho dôvodu, že nie je dobudovaná infraštruktúra a zvlášť ten dôvod, že máme na severe Sliezsko, ktoré má 5,5 milióna obyvateľov, ktoré je priemyselné silné, na druhej strane máme Českú stranu, Ostravsko, ktoré je takisto priemyselné. Sú tam potenciálne investori, potenciálne firmy, ktoré by chceli investovať. Ale ten dôvod, ako som spomínal, je nedoriešené napojenie a prepojenie a tým pádom zriešené viac náklady. Takisto dodavatelia pre firmu, ako je Kia a iné firmy, bezpodmienečne vyžadujú dodávky just in time, to znamená v reálnom čase, okamžite. No a tá istota dodávok pri takejto infraštruktúre, aká je na Kysuciach, je spochybnená, preto sa nám tieto firmy grupujú okolo Žiliny, Kysuckého Nového mesta, smerom na Biču. Takýto istý problém máme smerom na Martin, kde nám nikto nechce ísť z dôvodu, že nevybudovaný, dobudovaný tunel Višňové a neotvára sa nám ten priestor smerom. Ale teraz hovorím konkrétne o Kysuciach, aký je. To znamená, výstavba diaľnice a cest má potom ten potenciál dotiahnutia investorov do priemyselného parku, zvýšenia zamestnanosti a rozvoja celkového regiónu. Keď sa urobí obchvat Levoča, tak Čaca bude asi posledným mestom, kde ešte hlavná medzinárodná cesta ide smerom stredom mesta.